Around? Like here around? Yeah. Here? Okay. Oh my god. Zabudili sme sa do slnečného rána v Dili a ako prvé nás čaká prehliadka piatkovej mešity. Jama Masjid, mešita zo 17. storočia v mugalskom štýle. A kapacita? 25 000 ľudí. Pred mešitou už na nás čakali rikše a som jedného domáceho ukecala, aby mi jednu požičal. Nedopadlo to najlepšie, tak sme to radšej nechali na profikov. Ďalšia zastávka, obrovský trh Chandni Chowk. Kedysi tu stredom ulice tiekla voda, v ktorej sa v noci odrážal mesačný svit. Aj preto sa toto miesto zvyklo nazývať ako Moonlight Square. A tu už vidíme síkhský chrám alebo gurdvára a červenú pevnosť Red Fort, ktorá je pamiatkou UNESCO. Cez tradičné zápchy sme sa premiestnili na miesto zvané Rajga Ghat. Na tomto mieste prebehla kremácia Mahatma Gandhiho a ten plameň, ktorý tu horí, je ten originál pôvodný, ktorý bol použitý počas jeho kremácie. Aby tých UNESCO pamiatok nebolo málo, navštevujeme ďalšiu. Nie, toto ešte nie je Taj Mahal, ale Humayunova hrobka. Ako čerešnička na konci dňa ešte schodisková studňa Ugrasenky Baoli.